Kúpanie v Košickom jazere je bezpečné, potvrdzujú to najnovšie výsledky kontrolných vzoriek, ktoré odobral pracovný tím profesora Maršálka. Odborníci vykonali viaceré merania a všetky potvrdili, že počet cyanobaktérií je pod stanoveným limitom. Sme udělali analýzy z osmi lokalít a z osmi lokalít sa ukázalo, môžete si povedať ešte do teďko je to v laboratoři našej teréni. Nejenom, že tam nejsou vystoupané žiadne sinice ani okometricky, ale ani pod mikroskopom, ani fluorescenčne v podstate synice nejsou. Košičania bojujú so sinicami už druhý rok. Na ich elimináciu používa pracovný tím ekologické pre zdravie ľudí neškodné látky. Ich cieľom je sinice vyhladovať. Takže na to ideme spíš, než by sme je zabíjeli, takže im odebíráme potravu, aby nemieli proste co, z čeho sa množiť. A e Zároveň se ukazuje, že celý proces je nastartován pozitivním směrem, protože už se zde v začínají ukazovat vodní rostliny, což je vlastně ten cíl. My chceme podpořit konkurenci řas asi nic, tak aby vlastně se nastartovali přírodní procesy a přírodní rovnováha, tak aby když tam budou rostliny, tak tam nebudou řasy a Naposledy bolo jazero revitalizované pre takmer 20 rokmi. Mesto vyčlenilo v Lani v rozpočte na zlepšenie kvality vody vyše 80 tisíc eur. Tento rok sa suma ešte o niečo navýšila. Pred dvoma rokmi sme slúbili, že jazero vrátime všetkým košičanom a som veľmi rád, že napriek naozaj nemalým finančným prostriedkom je opäť jazero zdravé pre všetkých plavcov a že ožilo tak, ako tomu bývalo kedysi v minulosti, keď bolo obklopené stovkami a tisícami vodychtivých plavcov. Košické jazero čaká v rámci revitalizácie ešte jedna aplikácia a to začiatkom augusta. Probiotické baktérie by mali podporiť metabolizmus nádrže, čo pomôže znížiť množstvo bahna na dne. Aplikuje se s aplikační lodí. Aplikační loď má svoje trajektorie, které prokazují, že se opravdu aplikovalo místo vedle místa, tak aby niekde nebylo předávkováno, a někde nebylo málo. Minutu poté se projede loď, už tam do té vody normálně můžete skočit. To není nic jedovatého, opravdu to jsou látky, které se používají na úpravu pitné vody. Každý pije z kohoutku vodu, každý si ji napustí do vany a nikdo se tomu nějak nečuduje. Takže v pohode.